Mnohí máte doma sedačku a možno ste ani nevedeli, že tie najlepšie sa vyrábajú na Slovensku. Tak sa pohodlne usaďte a pozrieme sa spoločne na priebeh výroby. Výroba sedacej súpravy sa začína v stolárskej dielni s hotovením kvalitnej kostry, ktorá je montovaná z materiálov najvyššej kvality, ako sú suché bukové vlisy, DTD a iné. Na spracovanie materiálov používame modernú CNC technológiu, ktorá zabezpečí 100% presnosť výroby. V šicej dielni nám zabezpečujú presnosť šitia kvalitné šiace stroje, ako aj profesionálna odbornosť našich pracovníkov. Poťahové látky a kože používame len od renomovaných firiem. Na plnenie vankúšov do sedacích súprav využívame Boltex, ktorý zabraňuje deformácii vankúšov. Pri výrobe je veľmi dôležitá presnosť tvaroviek z purpeny rôznych tvrdostí. To nám zabezpečujú pracovníci na oddelení rezania a tvarovania. Aby sedacia súprava bola vyrobená presne podľa požiadaviek zákazníka, je takisto dôležitá presnosť pri práci na bielom čalúnení, pri ktorom vzniká tvar sedačky. V čalúnickej dielni sa tvorí celkový dizajn na základe výberu látky alebo kože, ktorú si vyberie zákazník na našich predajných miestach. Odbornosť našich pracovníkov zabezpečuje vysokú kvalitu našich výrobkov. Konečná fáza v procese výroby sedacej súpravy je montáž a balenie. Tu sa sedačka najprv skontroluje, či vyhovuje vysokým požiadavkám našich zákazníkov. Po vykonaní dôslednej kontroly sa zabalí a je pripravená na expedíciu priamo k zákazníkovi domov. Navštívte naše predajne po celom Slovensku. Slovenské sedačky a postele Beta aj na mieru.